Vážení poslanci, vážení prítomní, súľadne s rokovacím poriadkom pre zvolávanie zasadnutí mestského zastupiteľstva podľa zákona číslo 369/90 zbierky v obecnom zriadení, dnes neskôrších zmien a doplnení, som zvolal na dnes 7. zasadnutie mestského zastupiteľstva a mestského občina. Všetci poslanci a prizvaní boli na rokovanie písomne a včas pozvaní a pozvánka pri oboznámení s programom rokovania. Občania o konaní dnešného zasadnutia boli informovaní mestským rozhlasom a zverejnením pozvánky na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta. Podľa prezenčnej listiny sa dnešného zasadnutia zúčastňuje 9 poslancov, teda zasadnutie mestského zastupiteľstva je označené na slovo. Ospravedlnili sa páni poslanci Malík a pani Mackova. Podľa rokovacieho poriadku za overovateľov zapisnice určujem poslancov pána poslanca Kalmára a pána poslanca Liptaka. Za zapisovateľku zamestnankyňu mesta magistru Stanislavu Pindurovu, zároveň stanovujem pracovné predsedníctvo v zložení pán poslanec Fajdec, Žory a pán poslanec Horník. Rokovania sa taktiež zúčastňuje hlavná kontrolórka mesta pani Mihoková, prednostná mestského úradu pán Rubika, vedúca finančného oddelenia a zamestnankyne mesta. Vážené poslankyne, vážení poslanci, program zasadnutia mestského zastupiteľstva je uvedený v pozvánke, dávam hlasovať, kto je za tento program dnešného rokovania. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov stanovenému programu rokovania doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy či pripomienky? Ja navrhujem, aby bol doplnený bod číslo 6, a to je prenájom zubnej ambulancie v Centre zdravotnej starostlivosti v meste Dobšina. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Týmto vyhlasujem 7. zasadnutie mestského zastupiteľstva za otvorené. Podľa programu prikročíme k voľbe návrhovej komisie pre prípravu uznesenia z dnešného rokovania, ktorú navrhujem zložení pani poslankyňa Hutníková a pán poslanec Liptak. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Takže budeme pokračovať bodom číslo 1, to je prijatie úveru na financovanie rozvojových projektov a ďalších investičných akcií v meste Dobšina. Takže dávam slovo vedúcej ekonomickej úsedu. Ďakujem. Pri realizácii súčasných projektov, ktorých sa zapojilo mesto, to je podpora budovania základnej technickej infraštruktúry meste Dobšina, to je Zimná ulica, potom je to ďalší projekt rekonštrukcia Záhradnej ulice. My sme po prerokovaní vo finančnej komisii navrhli, že by sme si na tieto projekty, čo sa týka spolufinancovania a neopravnených investičných výdavkov, zobrali úver. Takisto som tam v tej dôvodovej správe uviedla, že z uvedeného úveru by mohla byť financovaná rekonštrukcia Mierovej a Severnej ulice a takisto predpokladáme rekonštrukciu Partizánskej ulice. Výmenu obrubníkov na Mierovej ulici a Severnej a takisto počítame aj s nejakou rezervou. Celkové by to predstavovalo 500 000 eur. Oslovili sme, keď sme boli na finančnej komisii, tak sme sa na tejto výške dohodli. Urobila som prieskum, oslovila som viacero bank, a to je Československá obchodná banka, VOBčka, Slovenská sporiteľňa a Prima banka. Najvýhodnejšiu ponuku nám dala ČSOBčka, a to je fixácia na celé obdobie splácania. To sa týka Euriboru, ten neviem ovplyvniť, ale prakticky tá fixácia je 3,62% na celé obdobie splácania 20 rokov.
ďakujem. Ja by som ešte dodal, že dali sme tam rezervu kvôli tej partizanskej ulice, že by tento rok vodári tam majú teda po dlhom našom naliehaní konečne vymeniť vodovod, lebo tá ulica ani sa nedá nazvať z ulicou, pretože tam už ani asfalt, ani žiadny poľudný, ani šotolina, aby nám to vyšlo a už keď budeme robiť, predpokladám, že by sme tam aj ten chodník po tej jednej strane potiahli. Ale samozrejme, tá rezerva je aj na ďalšie veci, ktoré vlastne nie sú súčasťou projektu, ale keď už sa robí, že by sme ich chceli teda dokončiť. Takže nech sa páči k tomu dovolu. Nech sa páči. Hneď na začiatok. Je to pre mňa nepochopiteľné, že by nám dneska o 12. pošlete vody. To som ešte nezažil za celé pôsobenie, čo som tu. O 12. nám poslať vody, aby sme si čo myslíte, že my sme akože doma celý čas a my čakáme, keď vy pošlete vody, alebo ako to bude tým vládom vôbec našim. Poviem to otvorene, máme plné zuby toho, ako to funguje v meste, čo sa týka či mestská polícia, či technické služby. Chodíme na kontrolné dni, proste spolupráca je vo veľmi zlom stave. Nedodržiava sa, čo sme sa dohodli. Dneska určite schvaľovať rozpočet, žiadne rozpočty nebudeme schvaľovať aj do budúcna, kým neprejdú finančnou komisiou. To nie, že my sme tu boli dvaja z finančnej komisie a mali sme sa na finančnej komisii stretnúť len skrz odkúpenia domu, ktorý bráni rekonštrukcii cesty alebo obchodného múdu na Zimnej ulici. Vtedy sme v rýchlosti preberali úver, nevideli sme podmienky, to, že to tu niekto prečíta. Ja fotografickú pamäť nemám, čiže ja si to určite chcem pozrieť, chcem to vidieť, chcem vidieť splátky, chcem vidieť roky, na koľko sa to požičiava a jedno s druhým. Nastáva tu veľmi vážny problém. Buď sa dohodneme a začne tu spolupráca medzi nami poslancami a medzi mestom, alebo my sa postavíme na zadne a potom bude veselo v tomto meste. Lebo takto to ďalej fungovať určite nebude. Čo my sme sa dohodli na kontrolu dňoch s technickými službami, neboli jeden jediný voz nebol splnený absolútne. Čiže takto to fungovanie bude. Mestská polícia, načelník mestskej polície Jaroplačku si očividne robí na stranu. Dohodneme sa na niečom, nič neplatí. Takto to fungovanie bude. Na začiatku chceli sme... Ja by som vám poslanec poprosil vodu, keby sme prešli vody a potom môžeme rozprávať. Nie, vodu je presne to, že schvaľovať nebudeme žiadny úver nebudeme schvaľovať teraz momentálne. Nakoľko prišiel, o 12. po obede nám prišiel rozpis, aj to nie je úplný a nie so všetkým. Čiže ja som si ho ani nesmiel pozrieť, ani prečítať. Teraz som si ho stiahol do počítača, ale teraz som si ho prvýkrát otvoril, nakoľko ja som pracujúci poslanec. Nie som doma. Takže po ďalšie, teba pán primátor chcem poprosiť, keď budeme realizovať nejakú ďalšiu cestu, nakoľko problémov je stále kvantum na tých cestách, my navrhujeme, aby sme sa všetci stretli, či už tí, čo nie sú technicky zdatní, tí, keď niekto nemusia samozrejme, ale technická komisia určite sa chce stretnúť, chce si s projektantom prerokovať tú danú ulicu, ktorú sa bude rekonštruovať, aby sa povedalo, či sa bude rekonštruovať iba vozovka, aký bude povrch vozovky, podklady, či sa bude rekonštruovať aj chodník, alebo sa nebude rekonštruovať, proste všetko, aby sme mali jasno v tom, nie že my prídeme už na stavenisko a tápame, lebo do dnešného dňa nám neboli zaslané nejaké podklady k tomu, len čo sme si narýchlo vyžiadali, tak sme zostali. Tápame v tom, či to tam malo byť, či to tam nemalo byť, či to sa bude robiť, alebo nebude. Čiže do budúcna poprosím, aby ste začali brať vážne nás poslancov, keď chcete spolupracovať, keď nechcete spolupracovať, môžete ísť vlastnou cestou, ale určite to nebude dobre pre vás. Toľko z mojej strany. A po ďalšie, keď som dobre postrehol, tak covidové peniaze nám ostávajú. Je to schválené? Máš to informácie, ktoré tiež máme také čiastkové, ale ešte nemáme. No, my sme boli,
Mali sme prezentáciu, poviem otvorene, aj v Rožňave, pri Rožňavskom zimátorovi. Tam, čo sa stihlo za 4 roky, klopu dole, keď ste videli, tie technické služby a ten autopark, v akom štýle oni majú vybudovať a ako budujú stále, to je... Stále máme informáciu, že covidové peniaze nám ustávajú, čiže my vieme vykryť tieto základné veci, ako sú obrubníky, určite budeme chcieť narýchlo, aby sa vybudovali, ale do žiadnych ďalších nejakých veľkých prác, bez toho, aby sa technická komisia na mieste činu stretla, určite spalovať nebudeme. Toľko z mojej strany. Ja by som v rýchlosti reagoval na tieto slova. Ku mne sa dostal výstup, že UV bol na finančnej komisii, že finančná komisia súhlasí s tým, pretože to je cesta, na koľko nám z rozpočtu vypadlo. Či z najmú peniaze z mestských lesov, či z predaja vlastne budovy na ruži, ktorá sa zastavila a stále niečo pridávame, čo by sme, keď už sa robí, tak je logické, že by sme chceli ďalej robiť. Pokiaľ to tak není, hovorím, ja som mal informáciu, že v komisii to bolo. Ďalšia vec je, čo sa týka týchto požiadaviek, ja si myslím, že to všetkými spolupracujem veľmi dobre, pretože preberáme skoro každú vec. A treba si uvedomiť, že vy nemáte absolútne žiadnu zodpovednosť. Práv po právnej stránke žiadnu. Čiže vy môžete dať návrh na čokoľvek, aj tu odhlasovať, ale keď ja to podpíšem, tak zodpovednosť je len a len na mňa. Takže skôr ja vás prosím, aby ste so mnou komunikovali, aby sme si veci prešli. A ja myslím, že či je to Radov, alebo je to Marián Kalman, ktorí sa pravidelne zúčastňujú aj tých kontrolných dní, že spolu debatujeme a hľadajú sa riešenia, ktorým v každom prípade sa snažíme vyhovieť a urobiť to. To, že technické služby nie sú teraz bodom tu programu, ale myslím, že máme revisnú komisiu, treba urobiť závery, treba nastaviť tam nejaký výstup, podľa ktorého sa budeme riadiť, ale myslím si tiež, že robia čo môžu a podľa svojich znalostí, schopností a časového harmonogramu. Samozrejme, ak je to zlé, treba to zmeniť a treba to nastaviť. To isté platí aj pre mestskú policiu, ale tiež to nie je teraz bodom rokovania, takže takisto máme komisiu, ktorá prekladá návrhy na zmeny a tak ďalej. Aj to sme spolu preberali, že bodový systém na ohodnocovanie zamestnancov a tak ďalej. Myslím, že ja som to mal ľudia, videl som to, je to pripravené, už to treba len zaviesť do praxe. Koľko len rýchlosti k tomu. Čo sa týka toho úveru, keď to neschválite, samozrejme, dáme vyjadrenie, že obrubníky teda hore sa nebudú robiť, nemáme ich z čoho financovať. Keď sa tu bavíme o covidových peniazoch, tak ja už som dávno rozprával, že tieto peniaze nebudeme musieť vrátiť, zatiaľ to je tak, ale oficiálne to ešte nemáme. Čiže ak to bude oficiálne, potom sa môžeme o tom baviť. Keď ja by som už len dodal, lebo vlastne v súvislosti s tým je úprava rozpočtu a keďže pán poslanec sa vyjadril, že nebudete nič také schvaľovať, tak rovno môžeme prejsť k poslednému bodu a to je zubná ambulancia a zbytočne vlastne sme sa stretli. Ja som osobne rozprával s tebou, pán poslanec, že bude musieť časovo zvolať, aby sme to stihali, aby sme ten kontinu urobili a takisto si povedal, že súhlasí, že aj takže pre mňa to sú teraz také nové informácie, ale samozrejme beriem to. Pánom ešte. Nech sa páči. Tiež z tvojej strany, aby sme skončili s tým, čo sú len tvoje pravomoci. Mne príde, že my fakt, že len zo strany chodím asi na tej kontrole, nie a na všetko. My, poslanci, investujeme kvantu vlastného nezaplateného času tým, aby sa práce hýbali správnym smerom. Snažíme sa vybavovať. Čo sa týka komunikácie s tebou, ja nemôžem povedať krivé slovo, lebo vždy, keď sme si zavolali, tak sme sa dohodli určite, ale mali by sme tu prestať, že si tu ty a sme tu my. Buď budeme my ako jeden tým a budeme tu pracovať spoločne a tak to aj bude vyzerať, alebo potom, a keď sa nemenia realizovať obrubníky na rýchlu, ktoré môžu byť zafinancované z covidových peniazov,
peniazy, ktoré aj tak máme na 4 roky. Čiže my môžeme každý rozplácať a naša informácia si myslím, že je dobrá, že tie peniaze nám ostanú, čiže tu sa netreba vyrážať s tým, že keď neschválime úver, a určite to netreba prezentovať občanom tak, že keď neschválime úver, takže obrubníky na rýku nebudú, obrubníky na rýku budú, a keď nebudú, tak sa znova budeme iným štýlom baviť, lebo tie obrubníky tam budú a budú zaplatené zatiaľ z covidových peňazí, alebo sa nájdu peniaze nejaké iné. My sme už na začiatku roka na finančnej komisii povedali x krát, že očakávame, že všetky peniaze mimo podielových daní budú investičné peniaze a príde tu nejaký rozvoj do mesta. My sme sa nepustili do jedného jediného projektu, čo sa týka turizmu alebo nejakého rozvoja mesta, keď nepočítam asfaltovanie ciest, ale to už boli projekty väčšinou rozbehnuté. Čiže netreba používať slova typu, keď mi schválite toto, nebude toto, hej? No, jednoznačne sme za to, aby na rýku sa obrubníky realizovali a máme na to covidové peniaze. Keď sa potom dohodne, my nemáme problém schváliť aj úver, keď to bude normálne prejednané s nami, férovo, so všetkými podkladmi, a nie, že nám 2 hodiny pred alebo 4 hodiny pred zastupiteľstvom pošlete body a my si ich máme stihnúť naštudovať. Čiže neradil by som ustupovať od obrubníkov na rýku. Tie sú dohodnuté a tie sa budú realizovať. To sú naše slovo. V rýchlosti, asi sme sa zle pochopili, ja si tu nenaháňam svoje ego, že ja mám právo moci, aby vy teda zodpovednú žiadnu. To sme sa nepochopili, ja som to vôbec tak nemyslel, pretože ja žiadne rozhodnutie bez vás som neurobil ani nerobím. Všetko s vami komunikujem, všetko mi musia poslanci odsúhlasiť a všetko musí byť kryté rozpočtom. A o tom ja sám rozhodovať neviem, čiže to je bezpredmetné sa o tom baviť, hej. Čiže to vôbec tak nebolo myslené a samozrejme neboli myslené ani tie obrubníky. Bola to len jedna časť, čo sa mala financovať aj z tohto úveru. Takisto aj veci, ako príde Partizánska, aby sme mali k dispozícii financie nejaké. Mesto stojí percentuálne zadlženosť 13. Gazdovali sme veľmi dobre, ja som sa k úveru nikdy neprikláňal, keď Rožňavu obce spomínam, tak tam idú v miliónoch úverov, samozrejme, keď sú peniaze, dá sa, nie je problém. Ja sa snažím nájsť peniaze, aby sme nemuseli mi z vlastných dávať. Čiže toľko k tomu a myslím si, že ten úver nám tie percentá veľmi malo zdvihne a samospráva môže byť až to 60% a my máme 13. Takže z toho vyplýva, že kľudne si môžeme úver dovoliť. Čo sa týka konkrétneho úveru a tak ďalej, tak sú ponuky z baniek, akože vy môžete samozrejme, tie papiere sú na poslednú chvíľu, áno, priznávam to, pretože nie je to jednoduché, hej, naháňať, aby všetko prišlo vtedy, keď nám to treba, ale čo chceme vypozerať na tých ponukoch, hej, tá banka dá takú ponuku a my ju nejako meniť a ovplyvňovať nevieme si len vybrať tú najlepšiu, ktorá banka nám vlastne za najlepšiu podmienu ponúka. Takže asi toľko k tomu a ešte by som len povedal, že ja samozrejme súhlasím plne s tvojimi slovami, že tu sa nehrajeme na takú opozíciu a druhá skupina a taká skupina, buď chceme robiť, alebo nechceme robiť. Čiže súhlasím plne s tebou, že spoločne a myslím si, že ani jeden z poslancov nemôže povedať, že by som sa s ním nejako nebavil, alebo nejednal o jeho návrhu a nesnažil sa to riešiť. Takže asi to je potom. Nech sa páči. Ja by som tiež chcel povedať, že ja som bol na finančne sa pozrieť. A pokiaľ si pamätám, my sme sa tam nebavili končom takom, že treba dofinancovať staré projekty, teraz čo bežia zimná. Ale my sme sa nebavili. My sme sa bavili o tom úvere, že keď sa berie, že nám treba, áno, to sme sa bavili, ale nie, že treba dofinancovať zimnú, mierovú, záhradnú, severnú. Mali ste 5% spolufinancovanie a neopravnené vydávanie. Áno, ale tieto sumy boli v rozpočte, áno, boli. Takže mesto malo na nejaké peniaze. A čo sme sa bavili? Ja som vám to zhovorila, že 76 200 covidových a tá rýchlych 82 je z rezervného fondu.
tým pádom, aby sme si nechali ten rezervný fond daného z úveru a nám na rezervnom fonde ostáva tých 85 000, lebo ich nepoužijeme na mierovú. V tej úprave rozpočtu je aj znižený rezervný fond a je navýšený úver o túto sumu. A tá zimná ulica bude financovaná z tých covidových. O tom sme sa bavili. Takže ešte neviete, či budú, tak... Ale čo nevieme? No ale my ich máme, my ich momentálne máme na účte a my sme ich použili. My sme ich zatiaľ nepoužili, čiže my ich použijeme na to spolufinancovanie na zimnú ulicu. To takto je nastavené aj v rozpočte. Ja len vstúpim rýchlosti do toho, aby si bol v obrazie. Ten rezervy nám ostane tým pádom. Že stále máme rezervy, ktoré vieme použiť na hociakú výnimočnú situáciu, ktorá sa vyskytne a bude ju potrebné riešiť. Lebo takto rozpočte sa počítalo, že z rezervného zaplatíme tú ulicu, hej? To boli na to určené peniaze. Ale keby sme zobrali úver na tieto kapitálové výdavky, tak zaplatíme to radšej z úveru a tie peniaze si radšej necháme na iné niečo, na niečo iné vyskytlo, rozumieš? Rozumiem, ale že sa vyhnú peniaze, ja viem, 76 000, tak nám dostáva stále 24 000. Naši máme vás polo milióna, kde nám treba 24 000. No ale my sme sa na tej sume tak dohodli, veď ja som začínala s 300 000. Ale ja rozumiem vás... Na tej komisii, veď vy ste sa dohodli na 500 000. Áno, ale že... Ty si bol tam. Že zvýšia, nebo... No, začal pol, na začal som 400 000. Ale čo sa nám 24 000, treba nám už 6 000 na dofinancovanie tým ľudíkom spôsobom, takže... Tak radšej treba to na obusky máš veľa, vystačí sa. Koľko viac, tu je predpokladná cena 29 000 na obusky. Máme vykryté. Máme to je 30 000. Ja ešte by som len tomu dodal, že ja som aj nechcel takto narýchlo zastupiteľstvo zvalovať, ja som chcel všetko, že to bude prejednáme na septembri, ale termíny nás tlačia, keď to chceme stíhať a aj na tie práce zbytočne mesiac preťahovať.
najprv to rozpočet, že vy už máte s tým skúsenosť, že už sa stále, že to viete, že nejaké veci šli bez toho, aby bol v rozpočte ošetrené, takže aj ten postup je preto tam, hej? Čiže vlastne tým my tu dneska sme vyskválili tento dokument, že potom padá nám aj verejné uskladovanie za každý. Tam sa aj som dodal toto úplne. No a k tomu mám stanovisku, asi ste nám nemali čas, ale určite viete, že do zákona pred prijatím týchto návratných zdrojov financovania musí byť preverený. A musia byť preverené podmienky na prijatie úveru, takže sme to prepočítavali a tak ako ty si spomínal, pán primátor, celková suma dlhu mesta k tomu 31.12.2022 tomu dátumu predstavovala 13,48%, no ale keď by sa ten úver zobral, tak sme tam hypoteticky to napočítali, tak tam by sa zvýšila tá celková suma dlhu na 21,25%. A čo sa týka sumy splátok, tak tá by sa z 3,71 zdvihla na 4,71. Tak nie je to proste oveľa, nie je to percento a ja v tom stanovisku tam píšem všetko dopodrobne, aj naše zásady, aj celú legislatívu tam citujem a záver je takto, že mesto spĺňa podmienky podľa zákona o rozpočtových pravidlách. A ešte treba brať zo zreteľa aj to, že ten úver 500 tisíc sa nemusí vyčerpať v plnej výške. Pokiaľ by sa nevyčerpal v plnej výške, samozrejme, bude tá úverová zaťaženosť nižšia. Uvádzam to aj to, čo si spomínal. To, čo si zoračí praktické úrovni, to by bol tak, že platíme len z toho, čo vyčerpeme, čiže to nie z celej čiastky. A tam spomínam aj ja, pretože Národná finančná výkonnosť z ministerstva financí by sa mala začať splácať do 1.1.2024, ale že sú tie informácie také dostupné, že by to malo byť odpustené zo strany štátu, čo by tiež nemalo, teda by to malo zase jasný dopad na tú úverovú zaťaženosť, ale nemáme to oficiálne, tak toto sú tiež také hypotézy. Vlastne ten vývoj ľudí sa stále bude sledovať, ja budem dávať aj ďalšiu správu a znova, lebo to je úplne vyplýva zo zákona ako sledovať, že tam sme prešli percento, tak to bolo na finanzí, takže také niečo tu nehrozí, takže s kúdnym zvedomím a môžem za seba povedať, že dnes to spomňa pomeniť na prijatie. Ja by som ešte k tomu dodal, že samozrejme vy, poslanci, rozhodujete, že tie peniaze sa použijú. Nie my, ani úrad, vy. My musíte každú korunu budeme mať určitý bar peniazy z úveru, ktorý je určený. Ja skočím ti do reči, to nám nepríde na účet, my už budeme musieť zasielať faktúry, ktoré budú overené. My sme to pochopili. No, ja to len tak polopaticky, hej, máme nejaký balík, ale len vy môžete rozhodnúť, že čo sa s toho bude robiť. Ja nie, ani zamestnanci mesta. Máme nejaký projekt, áno, poďme do toho, treba nám toľko dofinancovať, áno, máme schválený úver, vieme z toho zobrať. A tie podmienky úveru, že dneska prišli, no čo aj nezmeníme. Tak je vybrána tá najlepšia ponuka z tých bank, ktoré poslali, tak neviem, ideme skúmať teraz podmienky banky a to je také, mi príde, no neviem, dáme, budeme do toho asi pozerať. Môže? Nech sa páči. Ja sa chcem opýtať technická záležitosť, aby sme sa tu netočili okolo toho istého. Tento dnešný deň je podmienkou toho, aby ten úver bol prijatý, schválený poslancami. Nedá sa to presunúť tak, ako to už bolo povedané, na riadne zastupiteľstvo v septembri. No dá, lečo výpadom je prerozený VEOčko, hej? Lebo vlastne, no povedzme, správanie bol rôzne na úvodníky a toto aj dodatok na sebe, na sebe to mám je rovný. Musí to byť kryté, vieš, rozpočtený. Tlačili, lebo na realizáciu, tým by sú tiež mne teraz odtobiteľa, tak dali sme na realizáciu mesiac, aby to uskutočnili. A už sme robili jeden dodatok na Serevo a Mierov, kde sme predlžili lehotu z toho dôvodu, že sa budú meniť obrubníky do 3.11., lebo aj tie asfaltové hodny ovoľovače sa zatvoria. My potom my si ideme urobiť ulicu. To je pre nás dôležité a preto nás tlačí ten čas. Potrebujeme mať finančné krytie na obrubníky aj na dodatok, aby sa dokončila Severná a Mierová ulica. Aj s obrubníkmi,
peniaze na to, lebo ja bez toho nemôžem pustiť banku. Za odklad na to, keď nie sú financie, tak jednoducho môžeme ho podpísať. Vlastne iba to je v tom, že my potrebujeme teraz toto, aby sa to vlastne len dokončilo. A už keď sa vybavuje, tak už vybavuje tak, že nadal ostane rezerva. Nech sa páči, ja. Páči, ako hlavná kontrolka nám tu rozpráva, že musíme to mať kryté peniazmi, samozrejme, kde ste to podotkli. Len keď si robila správu na ulicu SMP, kde ulica nebola krytá peniazmi a aj tak sa robilo. Lebo dávno zbytočne, že budem rozprávať, ulica nebola krytá peniazmi a robila sa bez peniazy. A to dá... Čo sa deje? Zrobte verejné obstarávanie a my dodatočne schválime. Lebo tuto išlo, vtedy očividne bola tu väčšina poslancov takých, ktorým to bolo šumavú a dvíhali ruky, ako oni uznali za vhodné, alebo aj tam bolo povedané. Ale ty si robila kontrolu na danú policu. Som to aj skúšala. A podľa tvojej kontrole by bolo všetko v poriadku, vtedy nebolo všetko. Nie, nebolo všetko v poriadku. Nezoberieme úver, zmeňme, keď treba do rozpočtu dať, pripravte rozpočet, dáme si 15-20 minút pauzu, zmeňte to tak, zoberieme z nejakého fondu, dodáme tam peniaze a úver, my nie sme proti úveru, ale tu nastane vážnosť poslancov. Keď poslanci niečo povedia, samozrejme v rámci medzi a norm a možností, tak sa to bude aj dodržiavať. My tu nesme preparáti. A mňa to už absolútne nebaví chodiť niekde, len aby som tam chodil. Ja sa nepotrebujem zviditeľňovať alebo niečo. Ja chcem, aby mesto fungovalo a vážne mi na tom záleží, či tomu veríte alebo nie. A tak si myslím, že aj ostatným záleží na tom. Preto chodíme na tie kontrolné dni. To je ráno o 9.00 pre tých, ktorí nemajú, čiže pre občanov, ktorí budú sledovať toto zastupiteľstvo. Ráno o 9.00 sa stretávame a väčšinou o 11.00-12.00 končíme. Čiže celý deň mají, celý deň zadarmo, a to je štvrtok čo štvrtok. A nesplnilo sa nič z technických služieb. Naše vlastné práce sa nesplnili žiadne. Ešte aspoň, že ten štrapák splní to, čo sa mu povie, lebo inak by to bolo... Keď je v ohrození, bude v ohrození basta. Začne sa brať vážne poslanci mesta. A to je už prvé faktúry. Čiže keď chcete, dajme si pauzu z nejakého fondu, prevedieme peniaze na nespravý účet. Z toho covidového napríklad. Z toho covidového. Neviem, ako sa volá ten účet, tak z toho. Covidové peniaze nám boli vysvetľované, že sa na nich nešiaha. Čiže tým pádom by nemali byť ani v rozpočte, to by mali byť extra peniaze. Očividne už asi nie sú extra peniaze, očividne už asi sa s nimi vypočítalo, lebo vidím, že tu vzniká nejaký problém. Keď covidové peniaze nám bolo vysvetlené aj na finančnej komisii. Covidové peniaze sme mohli ešte použiť v roku 2020, keď sme ich dostali. Tým vedom, že my sme ich nepoužili a ich tam máme, to nie je fond, to nie sú covidové peniaze, to by sme ich mohli po nej použiť. To sú normálne peniaze v rozpočte, už to tak je, ale to už nie sú extra peniaze, ktoré ešte na finančnej dňa nemusí. Takže my sme si s nich urobili, to som spravila, jak teraz pozriem úplný blbosť. Treba minúť všetko úplne. Akože hej, teraz sa bavíme o covidovom. Ale ja neviem, čo tu boli na finančnej komisii, však povedzte aj vy, ako to bolo, sú to extra peniaze, na ktoré nešiaháme. Lebo nevieme, či nám... Treba si robiť srandu s poslancov, vieš, to je tak. Keď chcete, prevedme nejaké peniaze, jednoznačne sme za to, aby sa asfaltovalo, aby sa práce robili. Hovorím, aj RIK je posledné dielo, ktoré neprejde cez technickú komisiu, lebo tam bolo kvantum problémov a týmto problémom sa dalo predísť, keby sa tam občania plus poslanci stretli a prerokovali si prácu. Čiže keď chcete a máte nejaké peniaze na nejakú účte, dáme si pauzu 10, 20, koľko potrebujete minút, alebo sa vyskladáme, môžeme sa vyskladať ešte. Ja mám asi 10 eur, keď pomôže. Takže, robte a pomyslíte vy, keď nie, tak nebude aj tak súhľadný dneska.
Chcela si ešte niečo povedať? Nie, ja chcem upravať, či to správne, lebo to nedá, že nikto nedá posledne. Ja tam som práve... Ale myslím, že to teraz nie je absolútne dôležité, aby sme vyskladali správy spred minulého. A potom sa následne tam označila základná finančná kontrola po. Ale vlastne... Ale to je, ja to tam konštatujem, že bolo porušené. Práca to hodí. Dobre, nech sa páči ešte, pán poslanec. Ja som bol na tej komisii, nie som členom komisie, ale ja neviem, aké sú zvyky na komisiách a stanovisko, aké počty dávajú, alebo aké počty komisia, ktorá aké má, ale myslím si, že na tej komisii boli asi dvaja, pokiaľ si dobre pamätám. A, tak dobre, ale stanovisko komisie nemôže sa podľa mňa brať dvaja z celej komisie. To potom môže prísť za jeden a zdvihne ruku za celú komisiu, ako komisia dala sa myslo. Takže ja nejdem do celé toho bajovi, ale na margo toho, čo som si všimol. A ja tiež by som, aby sme to už aj uklidnili tu, lebo vidím, že to už tu ide do nejakého... Nevieme fakt nájsť nejaké východisko z toho, nejaký termín, aby bola jedna strana vyhovené aj druhé, aby sme nejaký dátum si vedeli, ináč, že by to sme neschvalovali teraz. Lebo vidím, že to, keď vidíte, že to asi neprejde tu, tak nájdeme stanovisko a neísme s tým, že bum, po toho odišli sme. Dávam návrh na odročenie tohto bodu do riadneho zastupiteľstva. Keď dnesky večer v tej komisii, keď sú dvaja členovia komisie na komisii, tak by sa nemala nikoho. Zasadnutie komisie je nie dvaja členov, ja plne s tým súhlasím. Zasady zasadnutia komisie, schvaľovali ste to na prvom zastupiteľstve, nadpolovičná väčšina musí byť vyhotovená prezenčná listina a zápis o zasadnutia komisie aj s výstupom, ktorý sa má dostať ku mne a ja mám na základe toho výstupu robiť opatrenia alebo realizovať veci, ktoré mi komisia odporúča. Takže takto by to malo fungovať. Ja si hlboko vážim, že dvaja členovia technickej komisie aj traja takedy chodia na tie technické, pretože tí ľudia, ktorí sú, ako si povedal, technicky zdatní, tak dávajú návrhy, ktoré si myslím, že boli veľa z nich zapracovaní do tých projektových prác, že sme to pretlačili, aby sa to urobilo tak, ako to odporúčate ľudia, ktorí sa do toho vyznajú. Ja sa tu nehrám na stavbára ani na nič, pretože sa do toho nerozumiem, tak sa môžem riadiť len tým, čo by poradili ľudia, ktorí považujem za takých, že sa tomu rozumiem. Takže toľko k tomu, tento bod dávam teda po vyjadrení poslancov, že nedostali materiály včas a nie sú oboznamení, nebudem to prezentovať tak, že nechcete schváliť úver, ale skrátka, že neboli včas oboznamení, dávam návrh na odročenie tohto bodu do riadneho zastupiteľstva. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem, môžeme pokračovať ďalším bodom. A ďalší bod je prijatie investičného úveru na prefinancovanie projektov s podporou EU fondov realizovaných mestom Dobšina. Tu sa bavíme síce názov ďalší úver, aby to nebolo klamlivé, je to len preklenovací úver, pretože systém financovania z Európskej únie je taký, že my zaplatíme a štát nám refunduje. Hej, čiže vlastne tie peniaze len prejdú cez banku, nič iné z toho sa nemíňa, je to len vo výške takej, aké nám vlastne štát preplatí. Len postup je taký, že my musíme uhradiť faktúru, teda pomocou banky uhradíme faktúru a tú faktúru preplatí štát a tá banka tie peniaze dostane naspäť. My sme medzi tým len taký prostredník. Takže toľko k tomu, nech sa páči k tomu bodu. Môžem sa Samozrejme, nech sa páči. V podstate chcem vám vysvetliť, že prijatím toho preklenovačieho úveru na predfinancovanie projektov s podporou
Európskej únie sa celková suma dlhu nemenuje. Tam máte citovaný celý ten paragraf z zákona o rozpočtových pravidlách, že vlastne toto sa ako nepočíta. Takže vlastne tie percenta zostávali tak, ako som čítala po prvom stanovisku. A takisto aj splát, hej, nenavyšuje sa vlastne ako do mesta prijatým tohto performáciou. Ja len polopatisticky k tomu dodám, že toto, čo pani kontrolka povedala, z toho logicky vyplýva, pretože tie peniaze len prejdú cez nás a my nič my vlastne nevinieme ani to, čo štát. A tam splatnosť vyčne byť tak do jedného roka, že to vlastne, alebo jednorazov sa čerpne. Takže nech sa páči k tomuto bodu, nech sa páči. V podstate asi iba na nejaké 3-4 mesiace, kým nám prídu Za to sme to dali na rok, lebo máme s tým skúsenosti, že štát má čas. A úroková sa zba tam je, alebo tým, že to je zo štátu? Áno, to je zvedlo, čo teraz je štát. Je marža ten 12-mesačný Euribor, ten je pre všetky banky rovnaký, to znamená, to je výška medzi sebou banky, ako obchodujú, prakticky vedia meniť tie banky a tú maržu. A najnižšia to je 0,34. To záleží, že ako skoro vracia. Ak nám to štát preplatí, keď to dáme naspäť, tak už ďalej úroky samozrejme sa neplatia, teda tá marža. A keď príde ten nenáhradný finančný príspevok, tak nie je za to. Čiže máte skúsenosť, že tak rozhodne? Nie. No, lebo všetci myslím, že to je jednu faktorovú kontrolu. V prípade, že by našli nejaké pochybenia, že dúfam, že nenájdu, tak nehrozí to, že nám nezaplatia. Je to zmluva, je podpísaná, tá je platná, tak samozrejme by teoreticky mohol nastať nejaký extrém, keby tu prišiel, že nič by neurobili. Teoreticky, ešte sa chcem spýtať, to by nemalo byť súčasne so začatím diela, niečo takéto prefinancované? Na to sa menili podmienky, lebo to teraz prišiel prípis toho 21.8. lebo tieto žiadosti, alebo tieto práce by sme si mysleli, že urobíme a stihneme si dať žiadosť do konca roka. Takže ministerstvo vnútra poslalo usmernenie a všetky žiadosti, ktoré chcú byť zaplatené, musia byť podané žiadosti do 30.9. a my do vtedy ani tieto práce neurobíme, nie že by sme vedeli ešte poskytnúť takto. Je to na prelome rokov, čiže oni si v decembri štátnu pokladnicu zatvoria a samozrejme. No to sa jedná, že nepamätám si takto, alebo že si pak nepamätám takýto postup, že by sme museli... Áno, sme prakticky z tých covidových peňazí sme tak financovali Centrum zdravotnej starostlivosti. Tam sme museli zaplatiť poslednú faktúru takisto my z vlastných a zaplatili sme ju v oktobri. To som si tiež myslela, že sa nám peniaze do decembra vrátia a sa nevrátili až do februára. Bo kto by sme zaplatili už že to je dobré, že máme to troška nejaké voľnejšie peniaze, že vtedy sme museli narábať s úverom, ale sme to už všetky tie peniaze. Nech sa ani horizačne nevieš, koľko nás to bude stať. 10, 20 tisíc, 30 tisíc. Tak keď 0,34, to znamená percentá, alebo... Nevie povedať, kedy sa tie peniaze vrátia. Napríklad, ja som vám tu urobil... Tak ako 0,34%, prepáčte, je za celý rok. Čiže keď to bude, sa to rozdelí... Keď to bude za mesiac, to sa to môže stať. Áno, lenže tam sa môže stať, že napríklad pri tej zimnej ulici už dnes je iná situácia, ako bola včera, keď som to robila. Tu bola tá faktúra, že je vystavená na 300 tisíc, ale Janka už dostala ďalší mail, už tam má 118, čiže tá takisto bude môcť ísť z dobrej financovania. To sú veci, čo sa z minúty na minúty zmenia. Napríklad aj tú záhradnú ulicu, tam je to rozdelené na etapy, že zvlášť sa bude fakturovať chodník a zvlášť sa bude fakturovať cesta.
ale cesta sa musí urobiť skôr a tam je, tá stojí až 107 tisíc a chodník 39. Ale tiež my sme sa chceli s dodávateľom dohodnúť, že by to nemielo urobiť naopak, no ale hovorím to. Dneska rozprávam také, že to už nemusí byť pravda. Sanácia, tá sa myslíme aj do toho 39. Takže nám to treba vyplatiť a tak nám bude rozhodovať. Nech sa páči ešte k tomuto bodu. Dobre, vieme potom sledovať tie peniaze, že budeme ich mať napríklad na každej finančnej komisii, hej, zobrali sme tých 945, nesplatili sme ešte nič, alebo už prišli peniaze, splatili sme to, stalo na stalo to. To je taký iný úver, ten sa volá preklamovateľa, to je Slovenia na financovanie fondov z EU, tie banky to akože poznajú, že tie banky prídu peniaze. To na nič iné sa nie to je poriadku, ja sa na to učím niečo nové, čiže poprosím potom tabulku, keď budeme mať finančnú komisiu, aj zobrali sme toľko peniazí, podarilo sa nám vrátiť už toľko, neviem, to bude náraz alebo čiastka. To faktúru. Čiže to bude počas časa. Tak keď môžeme 100%... Ale teoreticky, my musíme toto, čo je vlastne zaplatiť, akože a až tak nám tá banka dala tie peniaze. Oni nám nedajú tú celú čiastku, čo sú. Oni nám dajú len 96%. A tých, to je tých 500 tisíc, ten 500 tisíc, tak ten ľudia. Ja ešte, Banka, keď je kúzor a štát, to bude ešte raz. Ale počkaj, my nemáme, my v rozpočte nemáme ani 5% na svojom bytu. Dostaneme faktúru na 100 tisíc, z toho znamená, že 90 tisíc nám dá EU, 5 tisíc musíme dať my. Ale my musíme akože na ten účet, alebo ako to máme nazvať, vložiť tých 5 tisíc, že by nám tá banka dala tých 95 až 100 do dotatých, čo im dodávateľom tých 100 tisíc. No ale snáď 5% na zimnú ulicu mám fyzicky. Ale ja len hovorím, že sa to musí spojiť a tak už napríklad. Až tak, až tak. Až tak, nemáme ani tých 5%. Už teraz na tých 30 tisíc treba tých 5%, ne? Zvláštne. Na to máme, jasné. Pekovi to. Na ktorých 50 tisíc? Na rýchlu myslí? Nie, na zimu. Spolu. Spolu časíme vúci. Zimná, spolu časíme 76 a už sú tam aj neoprávnené do toho, ne? Koľko sú tam neoprávnené už? Nič. Jak neoprávnené? Neoprávnené bolo 6 tisíc a už neoprávnené, čo by sa dovolilo. To je zvlášť. No to bolo zvlášť. To už je zvlášť. A neoprávnené, čo je ešte neoprávnené? Neopravnené tam sú zatiaľ len 3 tisíc, čo sú v rozpočte. Vy ste tam mali aj iné, čo ja viem. Vy ste tam robili nejaký chodník, čo nerobili, keďže bolo mimo to je. To je teda aj potreba zaplatiť. Však ale ten išiel z fondu. No veď ja rozumiem, ale treba peniaze byť, akože tu vidíte, že tu je 76 tisíc za neopravnené. Ale vám prakticky pri tej realizácii toho projektu Kazina ulica sa nenavýšili len tých 3 tisíc, ale vy ste tam mali aj ďalšie viacej. Vy ste mali 5 tisíc na chodníky, nie? 6 tisíc necelých. No, a tie sme vyplatili. Ale to je niekade treba zobrať. A však tie sme vyplatili. No, s fondu úžovom bývania. Minulé zastupiteľstvo sme to schválili. No určite, s fondu úžovom bývania sa platilo aj kamera, aj obrubníky na zimnej ulici. Áno, tak jednoznačne to tam bolo. A na kontrolných dňoch sme o žiadnych extra peniazoch ďalších nerozprávali, čiže preto sa pýtam, čo sú neoprávnené výdavky. Nech sa páči ešte k tomu dôvodu. Poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mesto zastupiteľstvo mesta Dobšina bolo príslušným ustanovení zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení a zásad o hospodárení s finančnými prostriedkami mesta Dobšina za a verie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k preverení podmienok na prijatie úveru v roku 2023 za B schválenie prijatie dlhodobého úveru do výšky 950 tisíc eur poskytnutého zo strany Československá obchodná banka na účel zabezpečenia prijatia investičného úveru na financovanie projektov, ktoré budú následne realizované v mestu Dobšina.
Vypočuli ste si návrh na uznesenie, kto je za jeho prijatie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Potom primárne tú tabuľku chcem reálne na každej finančnej komisii vidieť, hej? No len tu prečo už rozpráv na teba, lebo ty nemáš úkolovať. Tak ja prosím za úkoly, tabuľka na každej finančnej komisii. Dovodnuté. Ešte môžeme sa vrátiť k tomu, teraz máme potrebujúť výpravu rozpočtu, keď sa skladovalo výmy a tam bolo tých štátok monitorovacieho systému kanalizácie 6000. Keď bol spom po obnovy bývania, ale to tá cieľa zrušené výdavky na tie aj interiérové vybavenie ruchným modom. No bolo to mať nejakého fondu. Z nejakého fondu, to bolo zhodnaného príjmu mesta. Dobre, takže môžeme ďalej. Tretie bude. Ale tie odmienky sú zaplatené. Ten podnik myslíte, čo je zmena, ten je. Takže pokračujem bodom číslo 3. Tretia úprava rozpočtu mesta Dočná rok 2023. Nech sa páči. Vlastne my tú tretiu úpravu nevieme schváliť. Čiže odročujeme aj tretiu úpravu, dávam návrh teda odročiť aj tretiu úpravu rozpočtu, nakoľko tam bolo v tej úprave hlavne ten úver. Takže kto je za to, aby sme odročili tento bod? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Štvrtý bod, verejné obstarávanie na zakázky rekonštrukcie obrovníkov na Severnej ulici, časť Mierová ulica. Takže spustíme verejné obstarávanie. Nech sa páči k tomuto bodu. No ako bude zapojenáte naše zákazky? Bude dodatočne schválená, tak ako povedal pán poslanec. Dobrý, keď sú nejaké peniaze, dáme 10-20 minút a presuňme peniaze, my to schválime. Ale to potom máme v rozpočte. Dodatočne. Píšu sme aj na podľa. Za 5 minút asi ťažko. Počkáme 20 minút. Jakú chcete vyšľať? Cestu budeme daj do druhy a svoj prijali. V tomto uznesení sa vlastne schvaľujú podmienky obstarávania. No tak o čom sa bavíme? Schváľujeme podmienky obstarávania. Takže nech sa páči k tomuto bodu. Poprosím prečítať návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo mesta Dobšina schváľuje za realizáciu projektu s názvom rekonštrukcia obrovníkov na Severnej ulici a časť Mierovej ulice zadať podmienky verejného obstarávania na predložené zákazky rekonštrukcia obrovníkov na Severnej ulici a časť Mierovej ulice. Vypočuje ste si návrh na uznesenie, kto je za jeho prijatie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem a môžeme bod číslo 5, dodatok číslo 2 k zmluve o dielu na predmet zakázky rekonštrukcia Mierovej a Severnej ulice. To je návrh, to je vlastne súvisť ten dodatok s tým, že sa tie práce o tie obrubníky... Nie, to nie sú obrubníky, to je iné. To je ešte iné zvia, to je rekonštrukcia Severnej a Mierovej. Ja som tu už som obrazil. Tým pádom štába vyprocesovala na 14 cm a teraz musíme dať nejakú podložie, vyrovnávacú, nie, nedávajú. Podložie, vyrovnávacú prsty, to bolo myslené, ale z asfaltového betónu, aby to držalo. Áno, takže už som obrazil, jedna sa vlastne o tú podkladovú prstu, čo logicky vplýva z toho, čo zo vzniknutej situácie. Ale toto, čo sa odstrebovali, je to tam nenáhľa. Nie, to nie je to. To nie je to. Ale tým pádom, že sme neschválili úpravu rozpočtu 11 tisíc, tým pádom tieto dodatky nemôže byť schválené. Že
nemôžu urobiť obrubníky, kým neurobia a povrch. Najprv sa urobiť obrubníky a potom budeme dávať asfalt. Zase podmienky sú schválené, dodatok poviem tam a potom, že sa to bude robiť. Takže tu teraz či... Nie. 3 dní pozrieš, alebo nie. Nie, budeme súťažiť roditeľa. Ale teraz nám ide o štrava, o dodatok. O tú vyrovnávaciu vrstu, toho maximálne zmluve neboli, takto. Áno, to je nepredpokladala. Hovorím, že projektant predpokladal nacenené v rozpočte sú 4 cm, vyfrezovali 13. Teraz musia ten rozdiel vyrovnať. To je o 11 tisíc. Čo tam máme dodatku? A nepodpísaním dodatku, čo sa stane? Tak sa mi dokončí. Dokončí sa. Prestane dodatku. Už prestane pracovať. Ale začo len bolo vyfrezovali až koľko? Lebo tam nebol podklad. Nebolo to nazvali, nemusel byť nastavený. Tak je projekta na vyvalovalcu, bol starý, tento tam nič nebolo. Česta nebolo, ja sem vieš. To ešte by sa stávalo, tam nič nebolo. Ale dobre, obrubníky si schválili, obrubníky spravili, ale asfalt, kým nebude dodatok napísaný, oni nebudú. Poviem... Ste v technickej komisii? Ste. To je taký problém tu zavolať predsedu technickej komisie, stretnúť sa, porozprávať sa. My sme mohli mať jasno vo všetkom. Teraz sa tu povie suma 11 tisíc, nikto z nás, je to niekto z vás? Si predseda technickej komisie, vieš o tom obrať? Viem, že sa mal ten si chať nás, ale predtým sa tak rozprával. Ale to je jedno, je taký chaos v tom všetkom a to je len na základe toho, že sa nekomunikuje s nami. Očividne sme znova prítom, kde si robíte len a len srandu z nás všetkých. Lebo stačilo zvolať stretnutie, my by sme boli prišli, určite tí, čo mohli by prišli a trebalo sa porozprávať. Prednosta mi zavolal, či môžeme ísť pozrieť na RIK. Okamžite sme, hneď ako som mohol, hneď som išiel s ním, hneď sme si to prediskutovali. A hneď mi to vysvetlil normálne a hneď sme si prednali, plus sme si privolali sme si občanov, čo ja si tak predstavujem. My nie sme Bratislava, že my tu teraz nebudeme s každým iným komunikovať, my sme malé mesto. Čiže my si môžeme dovoliť to, že oslovíme celú danú ulicu, ako je tá Bierová, stretneme sa na ulici a porozprávame. Viem, že keď tam je veľa hlav, je to veľmi komplikované, ale potom nikto aspoň nemôže povedať, že so mnou nerozprávali. Samozrejme, boli sme tam s prednostom. Jeden chcel tak, druhý chcel tak a vznikol konflikt neskutočný, ale my sme si ten konflikt vysvetlili, o tom to všetkom je. A už potom nikto nemôže povedať, že mňa ste sa nepýtali a zrobili ste to proti mojej vôli a ja to tak nechcem a budem vás roznášať po celom meste. A trvalo nám čo? Sme tam boli pol hodinu, 40 minút, no nie sme tam boli hodinu. O tom to je, stretávajme sa, my sme za to, stretávajme sa. A jednajme spolu, rozprávajme sa. Keď primátor, alebo keď my si učíme, že chceme rekonštruovať nejakú ulicu, primátor, aj tak musíš, asi komunikuješ predpokladám s projektantom. Tak si myslím. Tak sa môžeme s ním stretnúť na ulici a môžeme sa porozprávať. Samozrejme, toto je neočakávaná vec. Hej, niečo sa odprezovalo a zistilo sa, že to niečo, čo tam sa očakávalo, tak to tam vôbec nie je. To je pochopiteľná vec. Len teraz znova vzniká problém na základe jednej chyby, že neviem, ako to chcete riešiť. My sme za to, nech sa to robí. A peniaze nejak treba nájsť. Bolo to v auguste, vtedy som mala dovolenú, vtedy prišli tie obrubníky, prišlo to prekonanie. Dobre, vtedy sa prijalo nejaké stanovisko, ideme robiť, meníme obrubníky, jedno z mojich štáva povedal, dáme, čo tam bolo dobre, mám spracovanie. Dobre, minulý týždeň sa prišiel dodatok a začalo sa riešiť, že chce dodatok a pôjdu vyrovnávacia vrstva bez asfaltového betónu. Vtedy sa riešil ešte len dodatok. Cenu som ešte nevedela. Komu mám bolo, keď neviem cenu, čo mám povedať. Dnes ráno sme dali, včera som to mala prichystať, že som vedela s nimi. Tiež ja o niektorých veciach neviem. Ale dobre, treba komunikovať. Veď áno, len hovoríte, treba komunikovať. Ja tiež na rytí nesedím a čo teraz, nechto s vami, nesem fakticky nebola. Len keď nemám informácie, neviem vám čo povedať. A dneska už sú tie informácie? Hovorím včera. Nie, to všetko sa tu na poslednú chvíľu. Eurovia, koľko nás stali tie chodníky na, na záhradnej? 30 tisíc dňa? Teraz. Neviem vám povedať. Angela si rozprávala. 35. Na záhrane, nie sme stavitné objekty.
ale to sú ohrubníky. Klobúk dole, kde to firmu mám vykladať, lebo to vyzerá, ten chodník vyzerá a aj to môj chodník za 35. A my sme sa tu bavili o obrubníkoch iba na Mierovej za 30. Tiež je tam nejaký nepomer. To je 7, Mierová sa nebude, lebo Mierová je zaslava. Ale 7, dobre, ja to volám nie. Časa sa nerobí, to je tiež taký kázu, neviem akože, ale dobre. Ja som pri tom nebola, ako ste sa dovolili, ako vôjdu, ako tie obrubníky sa budú meniť. Ja som dostal odpovedť. My sme tam boli s prednostom, no, takže... Dobre, obrubníky, jedna vec, vráťte sa k bodu, ktorý prejednávame. Obrubníky už máme uzavreté, obrubníky sa budú robiť. Dodatok zmluve na ten podklad, čiže ak to správne chápem, treba nám najprv finančné krytie, až tak môžeme schvaľovať dodatok. Takže ja neviem, ešte by sa dalo, ale ozaj, že to môžu zrazať nejakú. No ale do tedy bude schválený úver, tak sa to financuje potom to. Posledného septembra je rozpočtovanie. No a vtedy sa schválí až No tak dodatok teraz nepodpíše, odročíme takisto dodatok do ďalšieho zastupiteľstva. Dohodneme s firmou, že to budú fakturovať o mesiac pozdejšie. No tak snáď takúto firmu to nepoloží, keď o mesiac pozdejšie. S nimi by komunikoval, aby boli zhovievali, že sme tu, že nechne tam nikde. Dobre, čiže dávam návrh odročiť aj tento bod, aby sme to mali v poriadku, že by to bolo s finančným krytím, takže ja to odkomunikujem s firmou. Takže kto je za to, aby sa odročil tento bod? Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem a ešte máme ten bod, ktorý som pridal. Podarilo sa získať ďalšieho lekára do zdravotného strediska. Prišlo to len... sa mi zdá, že dneska ráno sa rozhodol, že najisto je to teda druhý zubár, lebo prvý bude pán doktor Krivanský, ktorý teraz je na škole, bude v zdravotnom stredisku a máme tam urobené dve ambulancie zubné, takže máme tu zubára, ktorý teda bude chodiť zatiaľ aspoň jeden deň v týždni, uvidíme, ako to bude do budúcna, ale myslím si, že bereme to všetkými rizajcimi, ak sa povedal. Z Košic. Dobre, takže nech sa páči k tomuto bodu. Tam asi nie je čo debatovať, sme radi za každého lekára. Poprosím prečítať návrh na odnesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina v súlade s paragrafom 1 na odseku 4 písmena A zákona o obecnom zriadení číslo 369/1990 zbierky znení neskorších predpisov schváľuje za A v súlade s paragrafom 9a odseka 9 písmena C zákona číslo 1991 zbierky majetku obcí znení neskorších predpisov zámer zmena je nevyklé priestory nachádzajúce sa na treťom poschodí budove psi v meste Dobšina, súvisne číslo 814 o celkovej výmere 45,18 m² podlahovej plochy spoločnosti Sigma Trend a po zastúpení doktora Marek Prokopovič ako prípad hodneostupného zreteľa, ktorým je skutočnosť, že mesto je povinné náplniť ambulancie v CIS na výzvu adresovanú lekára Brava na tento záujemca za cenu 17 € za metr štvorcový za rok. Vypočuli ste si návrh na uznesenie, kto je za jeho prijatie. Je im to proti. Zdržal sa hlasovania. Ďakujem tým, kto sme dnešné také rýchle zastupiteľstvo vyčerpali, teda aspoň prerokovali vody, takže vieme, ako ich treba pripraviť do toho ďalšieho zastupiteľstva. Ja vám ďakujem teda, že ste prišli aj na takéto rýchle a diskutovať samozrejme môžeme ešte ďalej, keď máte času. Ale zastupiteľstvo teda oficiálne končí, nakoľko vody sme vyčerpali.